NATO teraz vykonáva vojenské cvičenia okolo Kaliningradu, najzraniteľnejšieho územia, ktoré Rusko vlastní. A Rusi to otvorene nazývajú prípravou na budúcu vojnu. A teraz prichádza čas, ktorá to pre Kremeľ ešte viac zhoršuje. Putin si to spôsobil sám. Hneď si povieme, ako to urobil, ale Putin teraz robí to, čo vždy, keď je v problémoch. Teraz útočí na ukrajinských civilistov v nádeji, že ruskému obyvateľstvu, ktoré je z neho unavené, ukáže aspoň nejaké víťazstvo. Bohužiaľ, ani tomu nevychádza tak, ako dúfal. Ukrajina teraz udiera späť po Putinovom zločinnom útoku a ruská ekonomika sa nám pred očami rozpadá. Niektoré z najväčších ruských spoločností stratili za jediný deň takmer tretinu svojej hodnoty. Žiadna krajina to nemôže vydržať. A ako viete, Putin toto nemusí prežiť. A ako by toto všetko nestačilo, včera bol deň nezávislosti Ukrajiny. Lídri z celého sveta prileteli do Kieva, aby oslávili tento deň. A jeden z nich priniesol dar, ktorý nikto nečakal. Dohoda o zbraniach, ktorá by mohla mať obrovský vplyv na túto vojnu. Takže poďme sa na to všetko pozrieť. Začnime útokom, ktorým Putin toto celé odštartoval. Noc z 21. augusta bola hrozná pre ukrajinských civilistov. Najmä pre tých, ktorí žijú v meste Krivý Rih, rodnom meste Zelenského. Túto noc Rusko uskutočnilo tzv. Dvojitý úder na ukrajinské nákupné centrum. Dvojitý úder znamená presne to, ako to znie. Najprv zasiahnete cieľ a spôsobíte čo najväčšie škody. Potom čakáte, kým prídu záchranné zložky a kým zdravotníci a hasiči začnú vyťahovať ľudí z trosiek. A potom zasiahnete to isté miesto znova, pričom cielite priamo na záchranárov. Teraz, skôr než sa dostaneme k obetiam, tu je ukážka čistej teroristickej činnosti, ktorú rozputal Putin. Celkovo pri tomto útoku zomrelo najmenej 16 ľudí, vrátane 2 detí. Viac ako 130 ľudí bolo zranených, medzi nimi aj ďalších 23 detí. A okrem toho stále evidujeme 9 nezvestných osôb, vrátane 2 detí vo veku od 10 do 16 rokov. Teraz sa zamyslite nad tým, na čo Putin vlastne reaguje. Ukrajina útočí na ruské rafinérie, ruské vojenské sklady a ruské sklady, ktoré spolupracujú s armádou. Na ciele, ktoré pomáhajú Putinovi viesť túto vojnu. A odpoveď Ruska bola zaútočiť na najväčšie nákupné centrum v regióne, kam ľudia chodia nakupovať potraviny a viete, kupovať si topánky alebo oblečenie. Presne preto nazval Zelenský tento útok absolútne cynickým a odporným. A povedal, že Ukrajina odpovie na ruské zločiny. Poďme sa teda pozrieť na túto odpoveď, pretože to bolo určite niečo, čo Rusko nečakalo. Ukrajinská odpoveď začala už nasledujúci deň. A istým spôsobom to bolo pokračovanie kampane, ktorú Ukrajina vedie už nejaký čas. Kampaň proti ruským skladom a logistickým spoločnostiam, ktoré zabezpečujú zásobovanie ruskej armády. Pamätáte si Wildberries však? To je najväčšia ruská napodobenina Amazonu a zároveň taká naša bingo karta, ktorú tu na tomto kanáli sledujeme. No, s tou bingo kartou je malý problém. Ukrajine v podstate došli veľké sklady Wildberries, na ktoré by mohla útočiť. Takže jednoducho presunuli svoju pozornosť na ďalšie meno v zozname. Ozon. Ozon je v podstate to isté ako Wildberries, ale je to druhá najväčšia firma. Nie je to najväčšia firma, je to druhá najväčšia firma. A všetky v podstate kopírujú Amazon. Teraz príde tá vtipná časť o tejto firme. Len pred pár dňami bolo v Rusku veľa ľudás, ktorí špekulovali, alebo teda existovala konšpiračná teória, že Ukrajina tajne investuje do Ozonu. Ľudia to hovorili preto, lebo Ukrajina ničila všetky sklady Wildberries, zatiaľ čo Ozon získaval podiel na trhu a profitoval z tejto kampane, ktorú Ozon realizoval. V skutočnosti Ukrajina neinvestovala do Ozonu, len čakali, kým príde rad na Ozon. Keď zničili všetky sklady, ktoré mal Wildberries, teraz je na rade Ozon. Tu je prvý útok, ktorý sa odohral 22. augusta. Je to zariadenie Ozonu v Samare, teda jeden z najväčších skladov v regióne. Pozrite sa, čo sa stalo. Poďme, tu tvoj kalan. Táto kampaň prebieha už posledné 2 dni a každý jeden deň Ukrajina zasahuje čoraz viac skladov. Naozaj chcem hovoriť o operácii NATO okolo Kaliningradu a o tom, ako si Putin túto chybu spôsobil sám. Ale skôr než sa o toho pustíme, naozaj vám chcem ukázať všetky zábery, ktoré sa objavujú v rámci tejto kampane proti Ozonu, pretože viem, že vás naozaj baví sledovať, ako ruské vojenské sklady jednoducho miznú. Takže poďme si ich prejsť a potom sa budeme rozprávať o Kaliningrade. Tu máme ďalší záber z toho istého skladu v Samare. Jednoducho. Hej, takto. Doriť. Potom, hneď na druhý deň, Ukrajina zasiahla ďalší skladov zónu v Orenburgu. Toto je najväčšie zariadenie, ktoré táto spoločnosť má. Pozrite sa na záber.
Блять. Videli ste ten záber však. Pýtam sa, pretože zjavne guvernér toho regiónu ten záber nevidel. Pretože tvrdil, že všetky škody na tomto sklade boli spôsobené padajúcimi troskami dronu. Ak sa teraz pozrieme na ten záber znova, nevyzerá to, že by škody spôsobovali trosky dronu. Mne sa zdalo, že ten dron fungoval úplne v poriadku. Ale kto vie, možno má Ukrajina nejakú novú technológiu, kde drony dokážu zasiahnuť svoje ciele aj po tom, čo ich zostrelila ruská protivzdušná obrana. Problém pre ruských predstaviteľov je, že nikdy neviete. Viete, Ukrajina inovuje veľmi rýchlo. Ale vidíte, problém, ktorému čelia ruskí predstavitelia je ten, že ruskí vojnoví blogeri kritizujú túto výhovorku, ktorú Rusko používa už veľmi dlho. A ich argumentácia dáva určitý zmysel. Tento vojnový bloger v podstate hovorí, že toto je problém ruskej armády a ruskej byrokracie, kde každý klame svojim nadriadeným a predstavitelia klamu verejnosti. A to znamená, že nikto v skutočnosti neukazuje na problém, takže nikto sa ho ani nesnaží riešiť. Vezmite si tento príklad. Ak guvernér verejne tvrdí, že hej, naša protivzdušná obrana fungovala, v skutočnosti sme zostrelili ukrajinský dron, ale padajúci dron spôsobil všetky tieto škody. To znamená, že nikto v skutočnosti nezisťuje, prečo ukrajinské drony nie sú zostrelené protivzdušnou obranou, pretože predstavitelia verejne tvrdia, že protivzdušná obrana funguje. Nebezpečný je práve trosky dronu. A kvôli tomu má Ukrajina voľné pole pôsobnosti. Nikto sa nesnaží riešiť ruské problémy. A ukrajinské drony jednoducho lietajú každý jeden deň. A viete čo? Dokonalý príklad tohto problému sme dostali hneď na druhý deň, pretože na druhý deň sa Ukrajina rozhodla ísť naplno. Zničili 4 sklady za jediný deň. Predstavte si, keby niekto pracoval na oprave tej protivzdušnej obrany. Možno by Rusko aspoň niektoré z nich dokázalo zastaviť. Ale aj tak, pozrite sa, Ukrajina zasiahla sklad Ozon s rozlohou 130 000 štvorcových metrov v Dagestane. Zasiahli 100 000 sklad v Stralsunde, zasiahli ďalšie logistické centrum Ozon so 100 000 štvorcovými metrami v Krasnodare a samozrejme zasiahli aj 10 000 sklad. Takže tento bol v porovnaní s tým druhým maličký. Toto nesúviselo s Ozon, bol to len logistický sklad tiež v Krasnodare. Teraz na vašej obrazovke vidíte útok na zariadenie Ozon v Dagestane. Máme však zábery aj z iných zariadení. Tu je ten z Krasnodaru. Tam normálne čo vybuchuje. Nie. Oheň šľahá von, sklá Krasnodar. Dobrú noc, detičky. Teraz, predtým než prejdeme k ďalšiemu príbehu, chcem vám ukázať, ako presne funguje ruská propaganda. Myslím, že som ešte nevidel lepšie vysvetlenie, ako je toto. Takto funguje ruská propaganda v zahraničí. Pre pravicu Rusko bráni tradície. Pre ľavicu za to môže NATO. Pre pacifistu zbrane predĺžujú vojnu. A pre cynika všetci klamú rovnako. A pre unavených je to zložité. Teraz prichádza dôležitá časť. Cieľom ruskej propagandy nie je presvedčiť vás, aby ste verili ich strane. Ich cieľom je len urobiť vás tak unavenými a vyčerpanými, že neurobíte nič. Viete, jednoducho to zdáte, prestanete o tom premýšľať, prestanete konať. A to je ruský cieľ. Nechcú, aby ste milovali Moskvu, len nechcú, aby ste milovali Ukrajinu. Chcú len, aby ste si mysleli, že je to príliš komplikované. Zabudnime na to. A práve preto robíme to, čo robíme. Chceme sa uistiť, že sa postavíme proti ruskej propagande a že zverejníme pravdu o tom, ako sa táto vojna v skutočnosti odohráva. Ak nám chcete pomôcť, stačí kliknúť na tlačidlo odberu nižšie. Zdieľajte toto video s jednou osobou alebo na svojich sociálnych sieťach, ak si myslíte, že by ju zaujímalo dozvedieť sa o tom viac. A to je všetko. To je obrovská podpora, ktorá nám môže pomôcť dostať naše posolstvo k čoraz väčšiemu počtu ľudí. Teraz sa vráťme späť k príbehu. Všetky tieto zásahy nás privádzajú k našej novej bingo karte. A samozrejme, má to niečo spoločné s ozonovou bingo kartou. Tu môžete vidieť, že Ukrajina už zasiahla najväčší sklad, ktorý má ozon v Orenburgu. Toto je ten, ktorý ešte nezhoral, ale bol tam nejaký požiar. Nebol to však veľký požiar. Takže zariadenie je pravdepodobne stále v prevádzke, ale časť zariadenia je zničená. 5. bol zničený. Toto bol prvý útok na ozon, ktorý Ukrajina vykonala 22. augusta. Potom ten v Dagestane je ten, ktorý sme práve videli, stalo sa to len včera, ten bol zničený. Číslo 14 Strahovskoje, ten bol zasiahnutý, nie zničený, ale ten v Adigej bol zničený. Teraz ma zaujíma, ako dlho bude Ukrajine trvať, kým, viete, trafí všetky políčka na tejto karte, než prejde na ďalšiu spoločnosť. Bohužiaľ pre Rusko horiace sklady sú tým najmenším z ich problémov, pretože investori práve zistili niečo, čo mení všetko pre ruskú ekonomiku. To, čo si investori teraz uvedomujú, je, že táto kampaň, ktorú Ukrajina vedie, nebola zameraná len na Wildberries, ale je to kampaň zameraná na ruskú ekonomiku ako celok. V podstate Ukrajina chce zasiahnuť každú jednu spoločnosť, ktorá pomáha ruskej armáde. A to znamená, že je len veľmi málo spoločností, ktoré sú v Rusku naozaj v bezpečí. Takže majte toto všetko na pamäti
A pozrite sa, čo včera robil ruský akciový trh. Prakticky každá jedna spoločnosť klesá, strácajú obrovské množstvo peňazí. Pozrite sa na Ozon v ľavom dolnom rohu. Za jediný deň stratila 25%. A v skutočnosti, keď sa ten deň skončil, bolo to takmer 30%, presne 29% za jediný deň. To je realita ruskej ekonomiky dnes. Teraz, bohužiaľ, pre malého Vladimíra však nemôže tráviť príliš veľa času starosťami o tento problém, pretože má na krku oveľa väčší problém. A ten súvisí s ruskou kontrolou nad Kaliningradom. Tu je to, čo mám na mysli. Ako niektorí z vás možno už vedia, Kaliningrad je kus ruského územia, ktorý v skutočnosti nie je pripojený k Rusku. Je to samostatný kus územia ležiaci pri Baltskom mori. Je stlačený medzi Poľskom a Litvou, úplne oddelený od ruského pevninského územia. Je síce naplnený množstvom ruského vojenského vybavenia, ale je úplne obklopený NATO. A hádajte, čo NATO práve urobilo minulý týždeň. NATO zhromaždilo približne 25 lietadiel. Mimochodom, neskôr bolo potvrdené, že to bolo 50 lietadiel. V blízkosti ruskej enklávy Kaliningradu 18 augusta vrátane amerických a norských stíhačiek AWACS. Vzácne lietadlo elektronického boja EA-37B Compass Call a útočné vrtuľníky Apache. Zoskupenie lietadiel lietalo v okruhoch nad severovýchodným Poľskom so zameraním na elektromagnetické prostredie okolo Kaliningradu. Samozrejme na to uviedlo, že ide len o cvičenie, viete. Nie je to nič, čo by súviselo s nejakou nedávnou ruskou akciou, ale takéto sústredenie síl je určite bezprecedentný. Niečo, čo sa doteraz nerobilo. Pozrime sa teda, čo presne bolo použité a to nám trochu napovie, aký bol plán a aké bolo posolstvo. Začnime z EA-37B. Je to jedinečné lietadlo a vzácne. Je pomerne nové, pomerne nedávno navrhnuté, povedal by som. A v podstate je to rušiace lietadlo. Je postavené na to, aby narúšalo komunikáciu, radar, navigačné systémy, čokoľvek si viete predstaviť. Presne takéto schopnosti by ste potrebovali v konfrontácii s Ruskom. A toto lietadlo letelo veľmi blízko Kaliningradu. Ak by ste toto spojili so všetkými ostatnými lietadlami, ktoré lietali v oblasti, v podstate to bola príležitosť na to, alebo šanca študovať ruskú protivzdušnú obranu v tejto oblasti. Vrátane akýchkoľvek elektronických signálov, ktoré ruské systémy vysielali. Samozrejme, oficiálne, NATO oficiálne uviedlo, že to nemá nič spoločné s Ruskom, ale neoficiálne je tu implicitný odkaz. A tu máme skvelé rozobratie toho, aký ten odkaz bol. Aj keď táto koncentrácia prostriedkov NATO vyzerá nezvyčajne, bojovná povaha nedávnych ruských činov a slov znamená, že je rozumné občas ukázať trochu viac sily ako zvyčajne, aby sa Rusko odradilo. Takto vyzerá odstrašenie. S nedávnou ruskou rétorikou a diplomatickými krokmi ohľadom dodávok ďalších zbraní s dlhým dosahom na Ukrajinu je nevyhnutné, aby NATO naďalej prejavovalo odhodlanie a silu. Toto je len jeden zo spôsobov, ako to urobiť bez prekročenia akéhokoľvek potenciálneho prahu eskalácie. Tento typ misie robí dve veci. Po prvé, vysiela jasný signál Kremľu, že sledujeme situáciu a sme pripravení. Po druhé, použitím komplexného leteckého zoskupenia sa predchádza akémukoľvek nesprávnemu odhadu zo strany Ruska. Vieme, čo má v obľúbe robiť so samelým neozbrojeným prieskumným lietadlom. Teraz existuje ďalšia teória, ktorá sa objavila na internete a tá sa týka možného ruského útoku na NATO. Ako viete, americké spravodajské služby sú dosť dobré, pokiaľ ide o plány Putina. V skutočnosti USA vedeli o tomto útoku ešte predtým, ako Putin spustil svoju inváziu. Dokonca ešte predtým, ako o invázii proti Ukrajine vedeli ruskí generáli, americká rozviedka o nej vedela. Neviem ako, ale vedeli o tom. A zdá sa, že táto spravodajská schopnosť pokračuje aj po začiatku tejto vojny. A za posledných pár týždňov, povedzme za posledné 2 mesiace, sme dostávali veľa správ z amerických a zahraničných médií, ktoré v podstate potvrdzujú, že americké spravodajské služby očakávajú nejaký druh ruského útoku alebo eskalácie proti krajine NATO. Presne nevieme, či by to bolo Poľsko alebo niektorá z pobaltských krajín, ale Rusko niečo plánuje a USA chcú všetkých varovať však. Toto cvičenie môže byť odstrašujúcim prostriedkom, ktorým chcú v podstate povedať Putinovi: hej, drž sa ďalej od toho, čo plánuješ, pretože pozri sa, ako to naposledy dopadlo s tvojimi plánmi. Trojdenná špeciálna vojenská operácia stále pokračuje už 5. rok. Možno. Opäť, toto je čisto špekulácia. A samozrejme zatiaľ nemáme žiadnu reakciu z Kremľa na to, čo NATO práve urobilo pri Kaliningrade. Máme však niekoľko vyjadrení od ruských vojnových blogerov. A tieto vyjadrenia sú veľmi výpovedné. Pozrime sa na ne. Nedávna intenzívna letecká aktivita NATO v blízkosti ruskej enklávy Kaliningradu je ruskými vojnovými blogermi interpretovaná ako nácvik na budúcu vojnu. Obviňujú poľské provokácie a špekulujú, že sa pripravuje plán na blokádu Kaliningradu. Momentálne si nepriateľ nacvičuje budúcu vojnu, o ktorej sám predpokladá, že sa začne v 30. rokoch tohto storočia. Prvý úder bude smerovať proti našej západnej enkláve. NATO považuje Kaliningrad za zónu obmedzenia prístupu a odopretia priestoru. Preto už teraz vykonávajú prieskum a hľadajú slabé miesta v obrane enklávy. Zloženie leteckej skupiny NATO je výpovedné.
Najpravdepodobnejší plán NATO v prípade budúceho konfliktu bol opakovane spomínaný. Zablokovať Kaliningrad a prinútiť Rusko pokúsiť sa k nemu dostať cez slovenský koridor, ktorú Európania už niekoľko rokov aktívne posilňujú a zamínovávajú. Počítajú s tým, že armáda vyčerpá všetok svoj útočný potenciál na týchto obranných líniách, počom demoralizovaného nepriateľa porazia tanky, letectvo a delostrelectvo. Potom pokračuje a v podstate hovorí, že Rusko si musí vybudovať svoje kapacity, pretože vojna prichádza a Rusko musí byť pripravené, ak chce zvíťaziť. Opäť je dôležité pripomenúť, že práve Putin bol ten, kto v skutočnosti začal túto inváziu na Ukrajinu. Predtým neboli žiadne obavy týkajúce sa Kaliningradu. Ale ako som už povedal, Putin na to ani nemá veľa času, pretože má naliehavejšie veci, ktorými sa musí zaoberať. Tu je to, čo mám na mysli. Včera bol deň nezávislosti Ukrajiny a lídri z celého sveta navštívili Kyjev, aby ho oslávili spolu s ukrajinským ľudom. Jedným z týchto lídrov bol nový britský premiér Andy Burnham a prišiel s darom, ktorý Rusko nečakalo. Plány na britské strely s plochou dráhou letu Storm Shadow. Teraz vám vysvetlím, prečo je to také dôležité. Doteraz mohla Ukrajina používať strely Storm Shadow len tie, ktoré im Británia fyzicky odovzdala. Čo znamená, že Ukrajina bola obmedzená vo svojej schopnosti útočiť na území Ruska touto zbraňou. Pretože to záviselo od toho, koľko ich dostávali. No. Teraz majú povolenie vyrábať si vlastné a preto sa používa slovo plány. Toto povolenie dáva Ukrajine možnosť vyrábať tieto rakety priamo u seba. Môžu postaviť továrne, spustiť výrobné linky a potom odpáliť toľko rakiet na územie Ruska, koľko budú chcieť. Samozrejme je to dôležitá poznámka. Pochybujem, že Ukrajina začne tieto rakety vyrábať už zajtra. Pravdepodobne to bude nejaký čas trvať. Osobne netuším, ako dlho to potrvá. Za normálnych okolností to v mierových časoch trvá roky. Ale je dôležité si uvedomiť, že Ukrajina je vo vojnovom režime. Takže dúfajme, že budú postupovať oveľa rýchlejšie ako iné krajiny, keď musia vybudovať novú továreň alebo zaviesť nový systém na výrobu novej rakety. Napriek tomu predpokladám, že sa to dozvieme, keď začneme vidieť čoraz viac rakiet Storm Shadow smerujúcich do Ruska. Teraz dúfam, že toto rozhodnutie zahanbí niektorých ďalších spojencov, ktorí dúfajú, že urobia to isté. Konkrétnejšie, americké spoločnosti, ktoré stále blokujú povolenie USA pre Ukrajinu vyrábať rakety Patriot. Som si istý, že si na tento príbeh spomínate spred niekoľkých týždňov. Na konci júla prišiel Zelenský do Spojených štátov a jedným z hlavných cieľov tohto stretnutia bolo získať povolenie na výrobu raket Patriot alebo záchytných raket Patriot priamo na Ukrajine. A našťastie skutočne to povolenie získal. Prezident Trump to oznámil sám a potom aj Zelenský oznámil, že Ukrajina teraz má povolenie vyrábať rakety Patriot. Ale potom toto povolenie bolo z ničoho nič zrušené. A máme nejaké správy, ktoré v podstate hovoria, že americké spoločnosti ich vyrábajú, takže predpokladám, že sú to všetky tie vojenské spoločnosti, ktoré vyrábajú zbrane pre armádu Spojených štátov. Blokovali povolenie, aby Ukrajina mala prístup k výrobe rakiet Patriot priamo na svojom území. Teraz by som chcel trochu špekulovať, pretože ak Biely dom skutočne povedal áno, znamená to, že armáda povedala áno. Armáda nemala problém s tým, aby Ukrajina mala technickú dokumentáciu k záchytným raketám Patriot, aby ich mohla vyrábať. To znamená, že nám nevadilo, že Ukrajina má tieto informácie. Ale sú to práve spoločnosti, ktoré to zastavujú, čo znamená, že niečo tu nesedí. Vyzerá to, ako by tieto spoločnosti nechceli súťažiť s inými továrňami mimo USA, pretože čo ak by tie dokázali vyrábať viac a lepšie? Alebo čo ak by to dokázali vyrábať rýchlejšie alebo niečo podobné, vieš? Niečo je určite veľmi, veľmi podozrivé. Ale teraz, keď samotná Británia ukázala všetkým, že Ukrajine možno dôverovať s takýmito informáciami, dúfajme, že čoraz viac krajín bude zdieľať svoje výrobné kapacity alebo výrobné informácie s Ukrajinou, aby si Ukrajina mohla vybudovať zásoby zbraní. Predtým sme hovorili o tom, ako tieto útoky v podstate ničia ruskú ekonomiku. Akciový trh zažíva krach, aký Rusko pravdepodobne už dlho nezažilo. Asi pred mesiacom pravdepodobne videli niečo podobné. Napriek tomu však máme aj to, ako to vyzerá na uliciach Moskvy. Tu máme reportáž BBC z Moskvy o tom, ako sa bežní Rusi s týmto všetkým vyrovnávajú. Pozrite sa. Aby ste si v Moskve teraz natankovali benzín, potrebujete dve veci. Veľa času a obrovskú dávku trpezlivosti. Rady na benzín sa zdajú byť nekonečné. V mnohých častiach Ruska boli hlásené nedostatky paliva. Výsledky ukrajinských útokov dronmi na ruské ropné zariadenia. No nikdy predtým som v Moskve nevidel takéto dlhé rady na benzín. Čerpacie stojany sú asi 300 metrov ďalej po ceste a vodiči hovoria, že im trvá približne 2–2,5 hodiny, kým sa dostanú na začiatok radu. Ale aspoň tu benzín je. Na iných miestach sa im už minul. Vraj benzín bude. Vraj tu bude benzín, Sviatoslav mi hovorí. Len nevedia kedy. Možno dnes, možno zajtra. Aby zmiernili krízu s palivom, Rusko teraz dováža benzín. Nezvyčajné pre energetickú veľmoc. Útoky na ropné rafinérie prebiehajú už mesiace.
Ukrajinská odpoveď na ruské útoky. Táto vojna čoraz viac dolieha aj na Rusov doma. A okrem toho máme aj odkaz od prezidenta Zelenského, ktorý zverejnil počas oslav Dňa nezávislosti. Predpokladám, že tento odkaz bol určený priamo Rusom, ale vypočujte si ho. Putin dúfa, že sme sa unavili. Putin dúfa, že sme unavení. Vieme, že je smrteľný. Nikdy nás nepochopil. Teraz na to už nebude mať čas. A nestihne to. Chceli ste nám vziať celú našu Ukrajinu? Chceli ste nám vziať celú našu Ukrajinu, celú našu zem. Namiesto toho ste prišli o svoje rafinérie, svoju flotilu, svoje zisky a celú generáciu, ktorú ste poslali do mlynčeka na mäso. Chceli ste, aby sme na mape neexistovali. Teraz neexistujete na medzinárodnej agende budúcej civilizácie. Teraz, okrem všetkého tohto, bola ešte jedna správa, ktorú si mnohí ľudia nevšimli. Pamätáte si, keď Zelenský navštívil oválnu pracovňu, mali sme ďalšie oznámenie, ktoré sa týkalo špeciálneho vyslanca Steva Witkoffa a Jareda Kushnera, ktorí mali ísť na Ukrajinu na Deň nezávislosti, ktorý sa konal včera. Ale zjavne bola táto cesta mierne oneskorená kvôli všetkým raketovým útokom, ktoré Rusko spúšťa na Kyjev. Teraz to znie ako veľmi dobrá výhovorka, ale pozrite sa na všetkých ostatných, ktorí navštívili. Mali sme, viete, toľko svetových lídrov, premiérov, prezidentov a kancelárov, ktorí prišli z rôznych častí sveta. Navštívil aj bývalý špeciálny vyslanec Keith Kellogg. Takže všetci títo ľudia predpokladali, že je bezpečné tam ísť, ale zjavne pre špeciálnych vyslancov Spojených štátov, súčasných špeciálnych vyslancov Steva Witkoffa a Jareda Kushnera, to bolo jednoducho trochu príliš nebezpečné. Teraz je dôležité si uvedomiť, že Rusko nikdy v skutočnosti nezasiahne Kyjev, keď sú tam americkí pracovníci, pretože Rusko nechce vyvolať takúto eskaláciu. Takže podľa mňa to vyzerá ako jeden z najhlúpejších výhovoriek na odloženie cesty, pretože chcú, viete, vyhnúť sa ruským raketám. V skutočnosti, kedykoľvek tam idú, ukrajinskí civilisti sa skutočne dobre vyspia, pretože Rusko sa vyhýba útokom na mesta, kde sú Američania. Sú prítomní vyslanci, takže dúfajme, že pôjdu veľmi skoro, pretože toto by bolo naozaj bezprecedentné. Nemyslím si, že nejaký vysoko postavený predstaviteľ išiel do Kyjeva odvtedy, čo tam išiel Scott Bessant na začiatku roku 2025. Takže toto by bolo veľmi dobré, pretože napokon Steve Witkoff a Jared Kushner zohrávajú veľkú úlohu v rokovaniach medzi Ruskom a Ukrajinou a boli v Rusku už viackrát, ale na Ukrajine neboli ani raz. Takže dúfajme, že pôjdu veľmi skoro. A práve preto bolo dosť smutné vidieť, že generál Keith Kellogg, viete, jednoducho neobnovil svoju pozíciu špeciálneho vyslanca, pretože bol jedným z mála ľudí v tomto vyjednávacom tíme, ktorí boli veľmi proukrajinskí. Ale zdá sa, že nemal taký vplyv, aký dúfal v celom procese, takže sa rozhodol neobnoviť svoju pozíciu špeciálneho vyslanca. Myslím, že každý rok musíte prejsť schvaľovacím procesom v Senáte, čo ak by chcel, myslím, že by bol schválený, ale on sám odstúpil. Toto bolo minulý týždeň. Rusko poslalo dovnútra množstvo obrnených vozidiel. Áno, môžem to na chvíľu uviesť do kontextu, Adam. Jedna z vecí, ktoré sa tu dejú, je, že neustále počujete o ruskej infiltrácii a zvyčajne posielajú 2, 3, 4 chlapov spolu. A z času na čas, asi každé 4 týždne, dajú dokopy väčšiu skupinu. A toto bolo 9 tankov, niekoľko obrnených transportérov, asi rota pechoty. Čo sa teraz deje je to, že čím väčšiu skupinu Rusko dá dokopy, tým rýchlejšie ju Ukrajina nájde a zlikviduje dronmi. A presne to sa stalo aj tu. Toto je severne a východne od Pokrovska. No, ako funguje to ješkové pancierovanie? Pozri sa na tento tank. Pozri, ani sa neobťažovali dať tam nejaké siete. Však? Dobre, máme požiar vo vozidle. No poďme páliť aj na vonkajšok vozidla. V Rusku sa pred asi 50 rokmi rozhodli znížiť posádku tanku zo 4 na 3, takže vodič, strelec a veliteľ vozidla. To im umožnilo vyrábať menšie tanky, ktoré boli nižšie pri zemi. To bol ich, to bol ich nápad. Ale aby to mohli urobiť, majú automatický nabíjač. Ale znamená to, že posádka tanku nie je chránená protivýbuchovými prepážkami. A tu je chlapík, ktorý jazdí na motorke, práve sa z neho stane astronaut. Posádka tanku sedí na munícii. A nielen na munícii, sú tam strely a potom sú tam hnacie náplne. Takže doslova sedia na vreciach s pušným prachom a preto tie tanky vybuchujú. Ak sa trochu vrátite späť, uvidíte tú veľmi jedinečnú križovatku, na ktorej boli. Takéto miesta sa vždy chcete vyhnúť, pretože sa veľmi ľahko dajú nájsť na mape. Takže to neboli len 4 ulice, ktoré sa stretávali. Bolo ich asi 6. Bola tam aj zákruta.
Je ľahké to opísať na mape, oznámiť túto polohu a poslať tam drony, aby to urobili. Takže si myslím, že v každom prípade, kde vidíte, že vozidlá stoja, ich pravdepodobne opustili. A 38% áno. Takže ten poklop je tam otvorený. Ten chlap už zdrhol. Keď pošlete 100 ruských vozidiel do kontaktu s Ukrajincami, 38% z nich opustia ruské posádky. A toto číslo sa za posledné 3 alebo 4 roky nezmenilo. Takže ideme znova. Vidíte tento tank? Stojí tam. Viete, tento chlap je zjavne ešte stále vo vnútri, ale aj on sa tu čoskoro stane astronautom. Takže tu máme kompletný, toto je raketometný systém Grad na viacnásobné odpaľovanie rakiet. Vidíme dôvod, prečo Rusi nemôžu nasadiť veľké pozemné manévrové jednotky a posunúť ich dopredu. Toto sa stáva za každým. Vieš, ďalším z dôvodov, prečo sa týmto vozidlám nedarí, je, že palivo je ťažké zohnať. Systém je tak skorumpovaný, že ak niekto dostane 500 galónov nafty, urobí z toho 600 galónov tým, že do nej naleje Vindex. Však, takže palivo je pančované. Takže keď pošlú tento obrnený konvoj dopredu, ako ich zásobujú? Dostávajú vôbec ďalšie palivo? Nie. Títo chlapi sú vlastne na ceste bez návratu. Vieš, a ide o to, že títo ruskí vojaci prídu a až na tých, čo riadia tank, lebo to sa musia naučiť, títo chlapi nie sú vojaci. Sú to úplní civilisti. A oni si neuvedomujú, že dostávajú úplne samovražedné rozkazy. Nedokážu pochopiť, že celý ten útočný oddiel bude vyhladený v priebehu 90 minút až 2 hodín. Ďalšia vec je, áno, je tam tá veľmi nápadná križovatka, o ktorej sme hovorili. Opísal si mi ju. Veľká stará cesta prichádzajúca zo severovýchodu. Má na sebe veľký trojuholník. Tamto je 8-miestna súradnica. A uvidíme, sú tam detailné zábery, ale väčšina ruských vozidiel je zasiahnutá práve tam, na tej križovatke. Dôležitá bezpečnostná rada. Vyhýbaj sa všetkému nápadnému na boisku. Nemaj 900 antén. Nevyvesuj zástavu. Nedávaj si pierko do klobúka. Dobre, tu sú nejakí chlapi. Áno, takže to bolo mamine kombi pre nejakého človeka žijúceho v Donbase. Jednoducho ťa zastavia na kontrolnom stanovisku. Zoberú ti veci. Vieš, vezmú ti aj potraviny, ktoré máš v aute a ty ideš pešo. Smola. Veľká smola. Tak čo si myslíš? Aká je pravdepodobnosť, že tomuto tanku jednoducho došlo palivo a preto ho opustili? Myslím si, že to určite mohlo byť tak. Vieš, alebo bolo palivo pančované. Alebo ako som povedal, títo chlapi, vieš, zavolali do vysielačky a povedali, že tank sa zastavil, alebo nepovedali nič a jednoducho vystúpili z tanku. A keby som bol na ich mieste, bol by som pod tým stromom tamto. Bol by som skrútený v polohe embria a držal by som sa, vieš, koreňového balu. Ale ako som povedal, 38%, takže motivácia je, vieš, motivácia je nulová. Bojová efektivita je nulová. A vieš, toto je jednoducho najnovšie. Pred asi rokom sa stala udalosť južne od Kupianska, čo je mesto na severe, o ktorom Rusko stále tvrdí, že ho kontroluje. Nekontrolujú. Nie sú tam, vieš, jediní Rusi, ktorí tam sú, majú vrany, ktoré im vyďobávajú oči. Takže 2 ruské prápory išli útočiť južne od Kupianska a snažili sa dostať k rieke Oskil. Boli to takí taktickí géniovia, že sa rozhodli umiestniť jeden prápor na jednu stranu potoka a druhý prápor na južnú stranu potoka. Už sa navzájom nepodporujú však. Môžete tam mať rovno len jeden prápor, pretože spolu bojovať nemôžu. Nemôžete sa ozvať do vysielačky a povedať: človeče, tuto schytávam, potrebujem pomoc. No ja nemôžem prejsť cez potok. Dôležitá bezpečnostná rada. Boli vyhladení za 2 hodiny. 300 chlapov, 15 tankov a 20 alebo 30 bojových vozidiel pechoty. To bol najväčší útok, ktorý sa v poslednej dobe pokúsili uskutočniť a to muselo byť pred 18 mesiacmi. Takže veľa šťastia našim ruským poslucháčom. Tie malé štvorcové krabičky, ktoré tam vidíte, sa nazývajú pickles. Takže ten cieľ už označili. Zjavne je tam napísané tank. T-A. To H je N a K je K. Bam. Bojové hlavice na týchto dronoch môžu byť veľké ako plechovka piva, však a majú kumulatívnu nálož. Plastickú výbušninu upravíte do plechovky od piva a prerazí, viete, 25 cm ocele. A ak vysteliete dutý priestor v kumulatívnej náloži medeným kotúčom, keď plastická trhavina vybuchne, sústredí plazmu, ktorá vznikne detonáciou vysokovýbušnej látky.
Ten medený kotúč sa premení na kus rozstaveného kovu, ktorý prepáli všetko. Takže v tanku urobí dieru asi takto veľkú, ale vystrelí rozstavený kov. Je to horúcejšie ako láva, však takmer to rozpráši ten rozstavený kov a keď sa kúsok z toho dostane na tie prachové náplne na podlahe, je po všetkom. Takže naozaj netreba veľa. No. Nie, v americkom tanku, vieš, vzadu na veži je výčnelok, ktorý sa nazýva basl. A tam uchovávajú muníciu. Medzi posádkou a muníciou je protivýbuchová prepážka. A americké tanky stále majú ľudského nabíjača. Takže veliteľ tanku povie, jeden náboj, sabot. Vieš, chlapče, zdvihne sa ochranná stena, chlapík siahne do veľkej chladničky plnej týchto vecí, vytiahne ju, ochranné dvere sa opäť zatvoria a on ju zasunie do komory. Takže USA sa rozhodli pre človeka namiesto robota a oddelili muníciu. Dobre, správne. Toto je skoro ako traja babráci, ale ten dron bol zaparkovaný pri ceste. A títo chlapi prešli priamo popri ňom, nedávali pozor a potom, bohužiaľ pre nich, sa rozhodli zastaviť hneď vedľa dronu. A táto vec očividne mierí na mäkkú časť a nie na tvrdú časť. Takže, a ak sa vrátiš späť k tomu chlapovi, pravdepodobne sme to už ukázali, ale nesie pušku, ktorá vyzerá ako Mosin Nagant. Tá puška má 100 rokov. Správne? Toto sú týpci zo zázemia. Nikdy nečakali, že sa im niečo zlé stane. A on má doslova opakovaciu pušku, preto nevracia paľbu. Dobre, jasné. Teraz si nie som istý, ale zásobník nie je vo zbrani, takže ak je to puška typu AK, nemyslím si. Takže je to Mosin Nagant. Tu tiež. Skrývaš sa na veľmi očividnom mieste. Správne. Ale aj tak, to je všetko, čo pre vás mám. Volám sa Sam a uvidíme sa v ďalšom videu.